boli krízy v 2010, bol COVID, bola Ukrajina, všeličo, ale ten realitný fond proste stále si ide svojim 4-5% zhodnotením. Nie všetci, za ktorým si prišiel, tak každý ťa vítal v náručí, že pohode, jasne, čakal som na teba, ale určite tam boli aj nejaké odmietnutia. Ako počujeme áno, počujeme aj nie. Je úplne jedno, čo v živote robíš a nemusí to byť ani obchod. Z mojej skúsenosti je, že ľudia odmietajú investície, pokiaľ jej nerozumejú. Keď jej rozumejú, tak do toho idú. Realitný fond slúži výborne ako rezerva. Dajme tomu aj z pohľadu, že chcem si kúpiť byt, ale dajme tomu nemám 20% na to, čo potrebujem, aby som dostal hypotéku. Tak určite odporúčam si tú rezervu budovať tam. Za mňa sa ani nepozerám na to, že či splním, nejaký môj ročný plán. Za mňa je dôležité, či som splnil svoj týždenný plán. Zameriavať sa na tieto malé ciele a keď ich robím, tak ja presiahnem svoj ročný plán. Keby si mohol hovoriť sám so sebou, predtým ako si začal a bol si na začiatku kariéry, čo by si povedal sám sebe? Pokračuj v tom, čo robíš, ani by som si možno nedával nejaké špeciálne rady, lebo neviem, či by to bolo vo výsledku v prospech. Možno tak si hovorím, že prečo som sa k tomu nedostal skôr. Podcast One to One, kde vám prinášame hodnotné rozhovory s našimi obchodníkmi, inšpiratívne príbehy. A dnes tu mám človeka, ktorý patrí k tým najlepším z našich obchodníkov a konkrétne v oblasti investícií v realitných fondoch a konkrétne prvý realitný fond. Edo Macašek. Edo, vitaj. Ahoj, Michal. No a dnes ho tu mám na to, aby sme ho vyspovedali a aby sme sa spýtali, ako to vlastne dokázal, že za posledné 3 roky bol najlepší. A troška sa pozrieme za zákulisie, ako je tá jeho práca, či už je jednoduchá, možno zložitá, a ako to dokázal, že za posledné 3 roky takto vyhrával na konferenciách každý rok. Takže Edo, prvá moja otázka je, že každý úspešný obchodník má svoj príbeh. Čo je to tvoj príbeh? Bol to tak, že ten obchod si chcel od začiatku robiť, odjak živa, alebo si sa skôr k tomu nejako dostal? Tak ahoj, Michal, ešte raz. Áno aj nie. Aj som chcel byť, aj potom čas profesného života som robil niečo iné, tak možno z tých úvodov, z počiatkov, môj sen od mala bol mať obchod s čiernou elektronikou, predávať televízory, videá, hlavne audiotechniku. Je to moja záľuba, ale tak potom moje pracovné cesty sa odklonili. Vyštudoval som Vysokú školu stavebného zamerania a pôsobil som na rôznych pozíciách vo verejnej, štátnej aj súkromnej sfére a v podstate tá obchodníčina išla bokom. Avšak možno, či náhoda, alebo ako to bolo, pred 5 rokmi, keď som prvýkrát vlastne spoznal našu spoločnosť, tak sa prebudilo to, čo tam niekde bolo. A teraz, keď s tým všetkým, čo som si prešiel, tak musím povedať, že práca obchodníka ma veľmi baví. Áno, a myslím si, že chcem ju ďalej rozvíjať a že sa mi v tom darí. Ako som spomínal, tak na konferencii si za posledné 3 roky vyhral prvé miesto. A čo si robil inak, možno podľa teba, ako ostatní, keďže si vyhral? A aké možno návyky alebo stratégie ťa posunuli na ten vrchol, na to prvé miesto? Priznám sa, že nikdy to nebol ako keby môj priamy a primárny cieľ byť najlepším obchodníkom, čo sa týka objemu vkladov do prvého realitného fondu. Ale je to možno tak, že na čo sa sústredíš, to rastie. Mňa ten obchod veľmi baví a celkovo investície si myslím, že je moja silná stránka. A teda, keď zoberieme prvý realitný fond, je to jedna časť našej trojkombinácie. A prečo som neúspešný? Za mňa je dôležité, aby klient rozumel. Aby klient rozumel investíciám alebo všeobecne investičnému nástroju, ktorý ide využívať. Keď sa tiež možno vrátim na začiatok do mojich možno 3 roky späť, tak keď som začínal u nás, tak ja som sa každého veľa pýtal. Ako robíš toto, aké máš pomôcky, ako to. A teraz to vidím, že máme strašne veľa podporných materiálov, z čoho môžeme vychádzať. Videá, máme všelijaké semináre, kurzov, máme vynikajúcich obchodníkov v našej spoločnosti a to bol tiež jeden dôvod, prečo som tu, lebo chcel som sa im priblížiť a chcel som od nich čerpať. Ale keď sa vrátim k tým informáciám a pomockám, ktoré máme, tak časom som prišiel na to, že máme všetko, čo potrebujeme.
už nepotrebujem nič nové, už viem, čo mám robiť a už len to robiť. A toto ja vidím častokrát možno aj také polienko pod nohami niektorých ľudí, že stále čakám, že objavím nejaký svätý grál a že potom mi to samo pôjde. Myslím si, že nie je to celkom tak. Samozrejme, treba rozumieť tomu, čo robím, aké investičné nástroje mám, musím dobre rozumieť a musím ich vedieť predať ľuďom. Predať, myslím, vysvetliť. Je veľmi dôležité možno pri tej komunikácii s klientom dodržiavať jednoduchú a rovnakú terminológiu nástrojov. Máme I+, máme II plán v zlate, máme prvý realitný fond a myslím si, že ľudia sa v tom strácajú. A základ úspechu, že keď ten človek to akceptuje a keď si chce to sporenie otvoriť, keď sa bavíme o investíciách, tak je to, aby tomu rozumel. Musíš byť jednoduchý a musí to ten klient pochopiť. Možno nerozpráva zbytočne veľa, samozrejme, keď ten klient chce vedieť, tak hovoríme o tom viac. Mňa to veľmi baví a myslím si, že naozaj viem sa takmer na akúkoľvek tému s ním baviť, ale proste aj treba sa možno prispôsobiť tej úrovne vedomostí, ktorý klient pre tebou vie. Pozerajú nás aj nejakí diváci a možno otázka ich, ak sa chcú stať obchodníkmi v investíciách a chceli by túto branžu robiť, aký je postup, alebo čo je k tomu potrebné, aby sa to človek naučil a mohol to vykonávať, mohol to robiť? Máme veľmi dobre zvládnutý postup na toto. Máme vzdelávací proces pre ľudí, ktorí to chcú využiť pre seba, máme vzdelávací proces pre ľudí, ktorí sa chcú stať profesionálmi. Každopádne máme výbornú podporu manažérov, vyšších manažérov, ktorí vedia pomôcť a previesť týmto procesom. Previesť až do takého štádia, že si urobia skúšky v Národnej banke a vedia byť naozaj profesionáli a vedia túto činnosť vykonávať samostatne. Keď môžem povedať za seba, mne to trvalo zhruba pol roka, kým som sa stal obchodník licencovaný Národnou bankou Slovenska a potom je to skôr o tom, že ako k tomu človek pristupuje. Niekomu to môže trvať kratšie, niekomu dlhšie. Nevravím, že ktorá cesta je lepšia, každý má svoj príbeh, svoju cestu, svoje možnosti, ale v mojom prípade to bolo pol roka, niekomu to môže trvať menej, niekomu viac. A myslíš si, že to zvládne každý? Kto chce, tak myslím. Každý, kto chce. Každý to chce, hej? Takže nie je to nejaké, že musí mať nejaké špeciálne vzdelanie vysokoškolské, alebo musí mať nejaké náväznosti na investície alebo niečo podobné. Takže každý, kto chce, môže využiť túto možnosť a môže sa stať obchodníkom. Presne tak. A ten úspech závisí potom od jeho snahy. Tak snahy. Super. A obchod je krásny. To sme sa bavili, ako sa dá zvládnuť, ako to prebieha. Ale nie je jednoduchý. A určite aj, Edo, aj v tvojej praxi sa stalo to, že nie všetci, za ktorými si prišiel, tak každý ťa vítal v náručí, že pôjde, jasne, čakal som na teba. Ale určite tam boli aj nejaké odmietnutia. A ako si to zvládal ty? A možno odporúčanie pre ostatných, ktorí tiež zažívajú tie odmietnutia a to povedanie nie, tak ako to zvládaš ty? Aký možno návod máš na to ty? Ako to prebieha? Ako počujeme áno, počujeme aj nie. Je úplne jedno, čo v živote robíš a nemusí to byť ani obchod. Hej? Samozrejme, zo začiatku sú na to ľudia veľmi citliví, že on mi povedal nie, ale ja som časom zistil, že keď počujeme nie, oni neodmietajú tí ľudia nás, alebo naše investície, alebo s tým, čo k nemu ideme, s čím k nemu ideme, ale častokrát je tam nejaký dôvod, ktorý my nevieme v tú chvíľu. Napríklad, keď má niekto možno problémy v rodine, pracovné, zdravotné, vzťahové, tak jednoducho tým mu môže dať na podnose čokoľvek, ale on to vtedy nepríjma. Michal tiež, ak má niekto rád dobrý drink, alebo niekto má rád steak, alebo niekto dobrý zákusok, tak rovnako si ho nezoberieš vždy. Keď na to nemáš chuť, tak poďakuješ, ale druhýkrát si ho veľmi rád dáš. A presne to sa stáva aj mne už a vidím to, že keď niekto, dajme tomu, nemá záujem alebo odmietne, tak častokrát až s odstupom času zistím, že bolo tam niečo iné. Stretnem sa s tým po pol roku a ten človek reaguje úplne inak. A je rád, že sme sa znovu stretli a že teraz mám možnosť tie informácie nasať. Takže ja si aj tak hovorím, že ako keby
úspech môjho podnikania nezávisí na jednom človeku, ktorý mi povie nie. Ja nechcem, aby to vyznelo vôbec nejako zle, ale sú presne tieto dôvody v pozadí. Aby som si ja neinterpretoval niečo inak, ako v skutočnosti je. Po tých 4 rokoch, čo toto robím naplno a profesne, tak vidím, že terajšie nie je budúce áno. 90% ľudí, ktorí povedia nie, tak proste nakoniec sa spolu stretneme a tá služba im slúži a sú radi, že ju majú. Takže viem, že na úvod je to pre ľudí, ktorí sú tu krátko, ťažké prijať to odmietnutie, ale je to úplne normálna vec v každej práci, v každom podnikaní a treba s tým vedieť pracovať. Ďakujem. Takže hovoríš o tom, že je to súčasť obchodu, treba sa s tým zmieriť a na to nastaviť. A určite netreba vešať hlavu, pretože práve ten človek o rok, o 2, o 3, o pol roka môže práve mať ten pocit toho, že si to chce dať alebo chce to využiť. Takže netreba to zahodiť, hej, ale treba určite s tým pracovať aj ďalej. Ďakujem a určite poďme sa posunúť ďalej, že keď sa bavíme o investíciách, konkrétne sa bavíme o prvom realitnom fonde, tak určite ak obchodník to chce predávať, tak musí aj veriť v ten produkt. Hej, to je asi úplne základné. Hovorí sa o tom, že každý ten obchodník by mal byť svoj najlepší zákazník, hej, to znamená využívať ten produkt v najväčšom možnostiach, ako sa dá. A čo si myslíš, alebo podľa teba, keď sa budem baviť o týchto investíciách prvý realitný fond, výhody? Za teba úplne, že neprestrelné výhody, proste výhody, ktoré aj pri zákazníkoch, klientoch rozprávaš, vysvetľuješ, ktoré sú to? Keď sa bavíme teda o prvom realitnom fonde, tak výhody, myslím si, že toto je nástroj, ktorý ľudia poznajú a rozumejú mu a tie výhody sú veľmi jednoduché. Je to hlavne veľmi konzervatívny investičný nástroj, ale ktorý dosahuje zhodnotenie 4 až 5%, čo je veľmi zaujímavé. Rovnako ľuďom alebo klientom ja hovorím, že môžeš to využívať tak, že mesačne si odkladáš 20 eur, alebo niekto má väčšiu sumu peniaze, dá si ju jednorazovo, alebo to môže skombinovať. Je tam veľmi veľká voľnosť a ďalšia z výhod je aj pripisovanie výnosov mesačne. Toto je za mňa naozaj, keď si to porovnáme možno s bankovými produktami alebo inými, že musí mať niekde peniaze rok, 2, 3, terminované vklady napríklad, aby som mal nejaký výnos, tu také niečo nie je. Ja tam môžem mať peniaze pol roka a môžem mať, dajme tomu, 2% zhodnotenie a možno sa to treba, ja čo robím, aj tým ľuďom pripomenúť, že vlastne keď aj máme stretnutie, že on si ho zriadi, ten realitný fond, a si tam začne sporiť, tak po nejakom čase mu povedať, ako ti to funguje. Vieš o tom, že tam môžeš mať maximálnu naozaj tú voľnosť, môžeš si mesačne dávať, koľko chceš, lebo tí ľudia na to zabudnú. Tí informácie na tom prvom stretnutí veľa a ako keby sa im pripomínať tým a opakovať tie výhody, prečo je to unikátny nástroj. A môžem brať aj tento realitný fond ako človek, ktorý napríklad, keď nemám peniaze na kúpu bytu, lebo veľakrát ľudia chcú nakupovať byty, aby ich mali ako investičné, ale väčšinou, keď si potom aj prerátavame, tak ten zhodnotenie není až také vysoké, ako si veľakrát ľudia myslia, že veľakrát sa to pohybuje presne, ako si teraz spomínal, okolo 4-5%. A možno ešte nižšie. Takže môže do toho investovať aj človek, ktorý nemá teraz aktuálne peniaze na kúpu bytu alebo hypotéku, aby mohol si kúpiť investičný byt, využiť tento realitný fond takýmto spôsobom? Realitný fond slúži výborne ako rezerva. Dajme tomu aj z pohľadu, že chcem si kúpiť byt, ale dajme tomu nemám 20% na to, čo potrebujem, aby som dostal hypotéku. Tak určite odporúčam si tú rezervu budovať tam. A ja mám ľudí, ktorí to využívajú takýmto spôsobom a mám potom aj teda klientov, ktorí tam majú aj väčšie množstvo peňazí a naozaj pri zhodnotení 4-5%, keď je tam vyššia suma, to sa nezdá, ale to naozaj pekne rastie. Ja mám klientov, ktorí povedia, toto je za mňa produkt číslo 1 a je to výborné a pritom majú celé portfólio naše uzatvorené, ale naozaj oceňujú dostupnosť peňazí, veľmi nízke poplatky a hlavne bezpečnosť tých investícií. Super, ďakujem. No a určite často sa stretáva s klientami, ktorí váhajú, či do toho investovať. A čo im hovoríš pri tom, že
že to je správna príležitosť, že by do toho mali investovať. Že ako sú tie tvoje argumenty, také tie hlavné argumenty možno, prečo tých ľudí to presvedčí, že áno, tak je to fakt super produkt a potom, keď už ho využijú, tak ako hovoríš, že je to top 1. Ale určite na začiatku veľa klientov majú tú obavu, že bude to fungovať, ide to. Tak aké sú tvoje argumenty, keď tí ľudia váhajú? Z mojej skúsenosti je, že ľudia odmietajú investície, pokiaľ jej nerozumejú. Keď jej rozumejú, tak do toho idú, keď to tak jednoducho poviem. Ľudia častokrát nevedia, že zhodnotenie 5%, 8, 10, 15 je veľa alebo málo. Čo mi to priniesie z dlhodobého pohľadu? Naozaj ľudia nie vždy tomu tak rozumejú, že si to vedia prerátať a ja sa snažím byť na tých stretnutiach s klientami a im to ukazovať, že čo im to prinesie. Za mňa je dôležité to, že keď si niekde sporím 20-30 rokov, že čo mi to prinesie, lebo naozaj 8%, čo to je? Veľa, málo. A snažím sa na to pozrieť z pohľadu s tým klientom, že pozri sa, toto ti to prinesie o 20 rokov, vieme to takto a takto využiť, takýto pasívny príjem z toho môžeš mať. Je to pre teba zaujímavé? Vie si to takto predstaviť? Tak takto, keď sa na to ľudia pozrú, že naozaj prakticky, čo im to vie priniesť, tak potom sa rozhodujú ľahšie, keď tak poviem, alebo tomu rozumejú, tak do toho idú. Rovnako chcem povedať, že stretávam sa aj s tým, že ľudia podnikajú, sú živnostníci, odvody si platia všelijako a častokrát majú malé odvody alebo minimálne a aký budú mať ten dôchodok? Z čoho chcú oni žiť na tom dôchodku? Už zamestnanci, ktorí majú štandardne oficiálny príjem, budú mať malý dôchodok a takíto ľudia budú mať minimálny dôchodok. Je to pre nich, podľa mňa, veľmi dôležitá otázka, až bytostná, sa na ten dôchodok pripraviť. Buď sa budem spoliehať na štát, ale potom môžem veľmi tvrdo dopadnúť, alebo si ten dôchodok viem urobiť sám. A takto, keď tí ľudia sa na to pozrú, tak proste oni vedia, že nemajú inú možnosť. Proste je to kruciálna otázka. Takže to sú tvoje argumenty a je napríklad aj argument, že, alebo či to reaguje, alebo dobre reagujú ľudia na to klienti, keď im ukážeš aj konkrétne, ako funguje ten realitný fond, že možno ukazuješ svoj realitný fond, alebo prípadne na webovej stránke? Určite využívam webovú stránku www.iad.sk spoločnosti IAD Investment, ktorá je správca toho fondu. Ukazujem im fungovanie toho fondu, ukazujem im, čo je v portfóliu toho fondu, že vlastne kde tie peniaze idú a z čoho sa vytvára zisk. Lebo to je tiež dôležité, že to nie je len tak. A práve aj viem im ukázať stabilitu výnosu toho prvého realitného fondu. Či už sa pozrieme na graf, vznikol prvý realitný fond na konci roku 2006, že boli krízy v 2010, bol COVID, bola Ukrajina, všeličo, ale ten realitný fond proste stále si ide svojim 4-5% zhodnotením a je to veľmi, veľmi konzervatívna investícia. Rovnako, ja by som možno nadviazal aj celkovo do nášho projektu Kombinácia, ktorý okrem realitného fondu zahrňa aj ETF fondy, I plus sporenie a zlato. A ja som si to prepočítaval z rôznych pohľadov, ako tá naša kombinácia funguje a naozaj musím oceniť aj prácu našich finančných analytikov, ktorí sa na to pozreli tak, že pri produkte I+, ako funguje v čase krízy. Že my sa nezameriavame len na to, aby sme dosahovali maximálne zhodnotenia, ale našou snahou je minimalizovať poklesy. Čo to znamená? Keď minimalizujeme poklesy, získavame čas. To znamená, získavame čas, aby sme sa vrátili späť na pôvodnú úroveň investícií a tým pádom vieme ušetriť čas a tým pádom vieme naozaj podporiť výsledok našej investície. Tá investícia na konci vyzerá zaujímavo a v nastavení ETF fondy, realitný fond a zlato máme finančný nástroj, ktorý môžu naši ľudia využiť, kde dosahujú zhodnotenie možno 8 až 10% a pritom on má prvky konzervatívneho sporenia. Ako celok. To je za mňa fakt, že úžasná vec, lebo 8 až 10% dosahovať, naozaj to už je pomerne, to konzervatívne sporenie nie je. Ale naša kombinácia je konzervatívna pri zisku 8 až 10%.
Výborne, krásne, hej, že to je presne o tom, čo práve aj učíme a vzdelávame v našej akadémii a aj verejnosť a aj obchodníkov. No a bavili sme sa troška aj o obchodníkoch a keďže obchod je maratón, nie je to šprint, hej, keď to tak poviem. A takže čo by si ty odkázal obchodníkom, ktorí nás teraz možno sledujú a sú na začiatku, prípadne prechádzajú nejakým ťažším obdobím? Čo by si mu odkázal ty ako človek, ktorý dosiahol úspech už a má pred sebou ďalšie ciele a výzvy? Treba mať dlhodobú stratégiu. Mňa fascinuje, alebo ja si tak niekedy vravím, že ľudia dokážu byť 10-20 rokov v jednej práci. Alebo 20 rokov prejdú si viacerými prácami, ale sú na tom istom a tu nechcú dať tomu rok. Rok, dva. Za mňa je kľúčová doba rok, vydržať, lebo už sa tie obchody vracajú, klienti sa vracajú, dostávaš odporúčanie. Aj príjmovo je to zaujímavejšie. Takže proste dať tomu čas. Nič iné nepotrebuje dať tomu čas. Buď vydržíš a uspeješ, alebo to niekto nechá. Hej. V tomto ma fascinujú aj športovci, lebo máme tiež bývalých športovcov v našej spoločnosti, ktorí sú úspešní. A je to preto, lebo oni boli zvyknutí pracovať. Proste oni mali 2-3-fázový tréning, ráno stávali na tie tréningy, cvičili a po obede ďalší tréning a tu začali robiť to isté. Boli na seba prísni, robili to. Za mňa sa ani nepozerám na to, že či splním, neviem, nejaký môj ročný plán. Za mňa je dôležité, či som splnil svoj týždenný plán, čo sa týka, že chcem zavolať 3 klientom, chcem sa niečo nové naučiť, chcem podporiť môj tím, ktorý mám a zameriavať sa na tieto malé ciele a keď ich robím, tak ja presiahnem svoj ročný plán. Naozaj kontrolovať si týždennú aktivitu a tie vrcholy a údolia v našom biznise alebo v našom podnikaní nie sú len u nás, sú všade. Rovnako aj v práci nás to niekedy baví viac, niekedy menej a tam to dokážu ľudia znášať. U nás sú na to citlivejší. Super. No a taká otázka, že ako si zmenil život, keď si začal, že pred a po, teraz keď si už obchodník. A keby si mohol hovoriť sám so sebou, predtým ako si začal a bol si na začiatku kariéry, čo by si povedal sám sebe? Ja mám pocit, že som stále na začiatku kariéry. Neviem. Asi by som nemenil toho veľa, lebo ja som spokojný. Ja som taký, že vždy môžu byť veci lepšie, ale v podstate len by som sa tak utvrdil, že pokračuj v tom, čo robíš, ani by som si možno nedával nejaké špeciálne rady, lebo neviem, či by to bolo vo výsledku v prospech. Ale možno tak si hovorím, že prečo som sa k tomu nedostal skôr. A druhá vec je, že či by ma to zastihlo v správnej fáze, ale minimálne mal by som nastavené lepšie svoje osobné financie, sporenie, bol by som na seba prísnejší a hlavne vidím veľký význam v sebarozvoji v našej spoločnosti. Naozaj to je inkubátor úspešných ľudí, keď to tak poviem, a to, ako to posúva aj mňa, ako to posúva moje videnie či osobného, ale aj súkromného života, ako mi to pomáha. Takže nemením nič, len proste teším sa, kde budem, dajme tomu, za ďalších 5 rokov. Takže budeme sa tešiť spolu určite. A Edo, tvoj príbeh je dôkazom toho, že ak človek verí v produkt, verí vo firmu, verí v to, čo robí, tak človek môže dosiahnuť toho veľa. A čo je také tá najbližší rok, alebo možno nejaké najbližšie obdobie tvoj cieľ? Čo chceš dokázať, alebo čo je taká tvoja meta? Rozmýšľam, že ja tam mám viacero takých oblastí, ktoré sledujem. A jedna z nich je prečiť očakávania mojich klientov. Je to z oblasti investícií, o tom sme sa bavili viac, je to z oblasti možno zaistenia rizik, či je to životné poistenie alebo ochrana majetku, aby vedeli, že finančné nástroje, ktoré využívajú pod našou hlavičkou našej spoločnosti Profiplus, ktorým viem ja pomôcť uzatvoriť, sú naozaj produkty, na ktoré sa môžu spoľahnúť.
nie vždy sa všetkému darí, čo sa týka z investícií, ale im ukazovať to, v akom stave to je. Ja im hovorím aj o tých pozitívnych, aj negatívnejších veciach, stretávam sa s nimi aj keď sa darí, aj menej darí tomu a ukazujem im to. Takže pre mňa je spokojnosť ľudí veľmi dôležitá. A minule mi jeden klient povedal, že prečo sme sa nestretli už pred 10 rokmi. takže mať viac spokojných klientov. Druhá vec je, chcem podporiť môj tím, ktorý vediem, byť im viac nápomocný a pomáhať im dosahovať možno úspechy, aké som dosiahol ja, alebo aby boli ešte lepší. A tretia vec je, tento rok sa chcem stať lektorom našej spoločnosti. Chcem posúvať informácie, ktoré som získal novým kolegom. Chcem tie informácie posunúť klientom, ktorí sa len vzdelávajú v oblasti finančnej gramotnosti u nás. A verím tomu, že z takého sebeckého pohľadu, že prospieje to aj mne, lebo koľko razy si uvedomím, keď niečo hovorím, že aha, že fakt je to dobré, alebo v tomto môžem pomôcť sám sebe. Toto sa môžem niečo nové naučiť. Takže to beriem aj ako takú výzvu, lebo nie je to celkom ľahké, ale tak verím, že sa mi to podarí. Super. Edo, ja ti ďakujem za dnešný rozhovor. Dnes sme si prešli s najúspešnejším obchodníkom našej spoločnosti v oblasti investícií Prvého realitného fondu. Ako to bolo, aké sú argumenty, výhody, ako si to dokázal a čím si sa možno odlíšil od ostatných. A ja vám ďakujem že ste nás počúvali, pozerali. Ak sa vám páčil tento dnešný podcast, tak neváhajte nás zdieľať s vašimi kolegami a určite, ak budete spoločne s nami budovať tento podcast, tak budeme vám prinášať tie najhodnotnejšie rozhovory s tými najlepšími. Ďakujeme.